Pandémiu pocítili tatranské zjazdovky, hotely aj akvapark. Sme museli 1300 ľudí prepustiť. Igor Rataj ich potrebuje znovu nakopnúť. Chcete, aby aj tým vašim podriadeným bolo dobre? David Hasselhoff, imidž na to mám. A keď veci nefungujú... Nejdu tie automaty. Čo, nejdu? Ja tu mám niečo, to je systém, čo? Môže ísť aj o život. Pozor, pri Niagare máme úraz. Vlastne som sa stal hneď súčasťou jedného zásahu. Oživili dieťa po 7 minútach. Dokáže sa vžiť. Ty si, prosím ťa. Na pizza potrebujem. Ja som majster sveta v žehlení. Do kože svojich zamestnancov. Dávajú 63 eur a jesť mám akože čo? Premiérový... Mám pre teba pripravenú jednu vec. Vieš čo? Pani Bože. Pre mňa to bude veľká česť. Utajený šéf. Už teraz na Vojo a v stredu o 20:30 na Markíze.